Ahoj, takže toto je vysvetlenie princípu toho expandéra, ktorý som dával pár postov predtým. Toto je rozsah kanála, výstup z príjimača napríklad, minus 1000 po 2000 mikrosekúnd. Keď máme proporcionálne servo, tak to chodí odtiaľto, potiaľto, to znamená 1500 mikrosekúnd je stred. Nebudeme puntičkariť, ja viem, že každý výrobca to má trošku inakšie. Ale v podstate tu je jedna krajná poloha, to je druhá a medzi tým si môžete robiť, čo chcete s tým servom. V OpenTX alebo HTX, uvidíte za chvíľu, prečo o tom hovorím, je to od minus 100 po plus 100%. O tom budeme hovoriť ako váha. Keď máte dvojstavové servo, tak to chodí bude jedna krajná poloha alebo je druhá krajná poloha v princípe. No, keď to budete chcieť dekodovať s Arduinom, tak to spravíte jednoducho. Poviete Arduinu, že if výstup z príjimača je menej ako 1500 mikrosekúnd, then výstup zo serva, teda ten servovýstup z Arduina bude, tu nás som zabudol napísať, 1000 mikrosekúnd. To bude jedna krajná poloha. If to, čo ide z príjimača, je viacej ako 1500 mikrosekúnd, tak then výstup z Arduina bude druhá krajná poloha 2000 mikrosekúnd. Vidíte, že tu máme strašnú vatu, pretože tomu Arduino je v princípe jedno, či tá vstupná hodnota je 1000 mikrosekúnd, alebo 1250, alebo 1300, alebo whatever. Pokiaľ je to proste menej ako 1500 mikrosekúnd, na výstupe z Arduina bude 1000 mikrosekúnd. Pokiaľ je to viacej ako 1500 mikrosekúnd, a zase jemu je jedno, či je to 1600, alebo 1502, alebo čokoľvek, proste ak je to viacej ako 1500 mikrosekúnd, výstup toho dvojstavového serva pôjde na 2000 mikrosekúnd. Zatiaľ je to jasné. Ako do tohto dostať teraz proporcionálne servo? Jednoducho. Túto logiku necháte takisto a spravíte proporcionálne servo mix pre proporcionálne servo tak, že ono bude chodiť odtiaľto potiaľto. Hej? To znamená v OpenTX alebo v HTX to servo nebude mať váhu 100, ako je tuto, že má plus minus 100, ale to servo bude mať váhu plus, ten mix bude mať váhu plus minus 50. To znamená, on bude chodiť odtiaľto potiaľto. Prečo nechodí až úplne do kraja? Prečo je tu táto rezerva? No, pretože potrebujete snechať voľačo na hysterezu, aby vám to nezakmitávalo. To znamená, to proporcionálne servo vám bude chodiť odtiaľto potiaľto a k tomu zoberiete tú druhú logiku, to je to dvojstavové servo. To funguje tak, ako fungovalo predtým. Ako to budete mixovať vo vysielačke? Toto dvojstavové servo namixujete tak, že buď bude mať, keď je prepínač v jednej polohe, tak je to 0. A keď ho prepnete do druhej polohy, tak vám pripočíta hodnotu, tú váhu 100. To znamená, ono vám to skočí odtiaľto, sem vám to skočí. Ako to budete dekodovať v Arduine? No zase veľmi jednoducho. Pokiaľ je to menej ako 1500 mikrosekúnd, tak dvojstavové servo, tuto je jedna krajná poloha, tuto je druhá krajná poloha. A pokiaľ je to menej ako 1500 mikrosekúnd, tak budete pre to proporcionálne servo dekodovať túto oblasť. A pokiaľ je to viacej ako 1500 mikrosekúnd, tak zase budete dekodovať toto. Jednoduché. To, čo som tam ja robil, to sú dve dvojstavové servo a jedno proporcionálne. Takže v podstate toto celé zase rozdelíte na polovicu a dostanete takéto niečo. Čiže zase to proporcionálne servo bude chodiť odtiaľto potiaľto. Čiže všimnite si, že oproti tomuto bude mať polovičnú váhu. Tuto malo váhu, že plus minus 50. Tuto bude mať váhu, že plus minus 25 necelých. Ja som tam dával plus minus 22 a dal som tam offset 25, aby to sedelo so stredom toho intervalu. Hej. A toto sú tie váhy, ktoré budete pripočítavať, čo ste sa pýtali pre tie ostatných výrobcov, že ako to robiť, ja neviem. V OpenTX, v HTX sa to robí tak, že tomuto prepínaču priradíte váhu 100, takže keď s ním cvaknete, vás to prehodí sem. Tomuto prepínaču priradíte váhu 50, takže ono vás to bude, že buď to bude tuto, alebo to bude tuto s týmto prepínačom. A teraz všetko to budete zrátavať dohromady. Čiže pokiaľ tento prepínač je na nule, tak budete v tejto oblasti sa pohybovať. A s týmto prepínačom teraz budete voliť, že odtiaľto, alebo bude to buď tu, alebo tu. Zase, keď tento prepínač cvaknete do opačnej polohy, tak vám to spraví, že plus 100% vás to hodí sem. A zase takisto to bude fungovať s týmito dvomi prepínačmi. Dobre, takže v podstate Arduino
Arduino musí dekodovať túto logiku, ktorá tu je. Jasné? Všetko dobré, pekné lietanie, ahoj.